Na 100%. Objednal som si na kávovar, konečne. Som sa rozhodol, že sereme na to s manželkou. Už 4-krát sme si chceli kúpiť kávovar, nejaký taký automatický, alebo teda poloautomatický, či aké sú to. Ja som chcel pákový, ale pani manželku boli ruka a ona, keď niekedy, že stáva ráno, že ona niekedy robím kávu jej ja, niekedy ona mne. A ona, keď robí mne, tak ju boli ruka a nevie s tou pákou dobre robiť, tak sme tak skonštatovali, že bude najjednoduchšie zapnúť tlačítko, kávovar to pomele, urobí kávu a nebudem hovoriť značku, lebo ma nespozorujú. Tak som zvedavý, že kedy to príde. Ale možné, že si... Ale jak môžeš zdraviť, keď... Jak môžeš zdraviť streamera, keď tam nie je Delhan? Frajne robiť vecičky s drevom? Tak baví ma to. Baví ma to. Alebo stolička, aha, ešte, že mám stoličku, ktorá streamuje za mňa. Pekné, takže takto, takéto výčitky. Aha, dobre. Dobre, Delhan. A ja som sa ťa zastával. Ale vieš, kto zdraví stoličky, Delhan? Alebo sa rozpráva sám so sebou? Ja som zistil, že ja som úplne prepnutý, lebo ja nielen, že sa rozprávam sám so sebou, ale ja si ešte aj sám odpovedám. Teda rozprávam si pre seba, ale ja si ešte aj odpovedám. Verný divák? Aha. Je to tak. A preto ťa mám rád. Ale to beriem tak, že proste keď sa rozprávam sám so sebou, tak vediem aspoň dialóg na úrovni intelektuálnej, rovnakej, chápeš? Že s ostatnými ľuďmi mám niekedy pocit, ako keby som bol úplne, že v inej galaxii, že pozerajú na mňa, že čo? Chápeš? Ale ja si to hovorím v hlave. V hlave to nie je ono, to v hlave si môžeš hovoriť. Ale to musíš nahlas vysloviť, aby to bolo vončo. No moc mi to tam to nemizne. To niečím natrať večer. Hlavne keď tu spievaš o hovnách. Kedy som spieval o hovnách? Hovno v prášku je proste krásny anagram. A jambický pentameter. Aký som dostala darček od zamestnávateľa na Mikuláša. Už bol Mikuláš?
či to dostaneš na Mikuláša. Nehovorila ešte. Limonádos, čau, ďakujem ti, že si tu bol. Ďakujem za donate ešte raz. Dostala som skúšky, a však to je super, raz som to vieš mať za sebou, ne? No vidíte, aký som krásne edukačný. Ja niečo poviem a vy už hľadáte Google. Čiže som proste edukačný. Musím si dať do názvu ešte, do tohoto do popisu ešte, že edukačný kanál. Ale nebudem sa volať, že dejiny inak, ale že všetko inak. Čo znamená daktylská stopa? To si môžem vygoogliť aj ja. Teraz použijem vašu techniku. Google search. Daktylská stopa. A hneď ti poviem. Daktyl je stopa, rytmická jednotka skladajúca sa z jednej prízvučnej a dvoch neprízvučných slabík. Silabotnický veršový systém. Vidíš, hovno v prášku, to je ončo. Proste ja viem, o čom rozprávam. Chápeš? Hovno v prášku, veď to je tak úžasné. Tak úžasné. To je proste, ja neviem, či vám niečo hovorí slovo, že haiku. Tak to je úplne jasné haiku. Ja používam Seznam.cz, ale nie na seznamku. Ty určite chodíš tým, že malým dievčatám, čo sú tam. Teda, no oni vystupujú ako malé dievčatá, ale predpokladám, že to sú všetko chlapi približne nášho veku. SJNS, čo ja viem, ja nepoznám všetky skratky. Ani Sherlock napríklad nevedel, že slnko obieha okolo Zeme. Bo to je nepodstatné, chápeš? Daktyl je mladá pre pterodaktyla? Tak to je skôr... No to je jedno. Ešte robiť modely. Teraz 3/4 streamu pozerala Google, že či sa naozaj slnko točí okolo Zeme, alebo som si to práve vymyslel. Nie, proste je jasné, že Zem je plochá, je to disk, kozmodisk. Čo je to za zapalovač? Corona Old Boy. To myslím ako vážne teraz, že Corona Old Boy. 150 eur, či koľko stojí? 160 už teraz, neviem. Je to špeciálny fajkový zapalovač, ktorý má z boku trysku a jeho plameň je veľmi, veľmi taký šetrný a jemný. Je to korytnačka, žijeme na jej chrbáte. To sa mi páči, inak to je ráda. Úžasná zemne plocha. Terry Pratchett.
Takže v Austrálii už je zem plochá. Neflexistiz... Existuje Austrália, ale je to roztiahnuté na plochu, nie? Ale nekecám, co je to Austrália? Počúvajte. Austrália je vymyslený kontinent. Normálne sa tam hovorí, že taký odjebek, ale nebudeme nadávať na streame predsa. Niečo mi tu chýba. Čo mi tu chýba? Adisko, čo mi tu chýba? No, koukov, no jasné. Fľaša whisky nebo rumu. Inak dal by som si takú whisky. Dal by som si aj ten môj bourbon, ale nemám ho tu. Dám si pivo.